Čus, čaute ľudia a dneska si povieme, ako proste keď máš nejaké slabiny na tvojom tele, dajme tomu ruky, nohy, ako pristupovať k týmto slabinám. Takže v prvom rade, keď začínaš tréning, daj ich na začiatku tréningu. Proste daj ich na začiatok, keď máš najviac síl a najviac energie. Hej? Dokáže sa zlepšovať potom v tých prvých cvikoch, napríklad keď ideš celé telo, dokáže sa zlepšovať, tým pádom väčší stimul pre ten sval, ktorý cvičíš ako prvý. V druhom rade, keď cvičíš veľký objem práce, skús znížiť ten objem práce a možná bude to, proste keď znížiš objem práce, ten sval sa lepšie zregeneruje a lepší porastie. Takže za mňa také 2 tipy pre viac. Nezabudni mi dať odber a like a sleduj môj kanál. Ahoj.